Progresívci a ich videnie sveta opäť utrpeli porážku. Dôvodom je rázne rozhodnutie premiéra Fica a vlády Slovenskej republiky. Lenže ak by sa im podarilo dostať do vlády, všetko môže byť inak, varuje Dag Daniš. Odoberajte kanál Politika na rovinu, pretože ďalšie zaujímavé video sa pre vás už pripravuje. Doprajme si aj dobré správy. Predseda vlády Robert Fico vyhlásil, že Slovensko veterné parky, ktoré presadzuje Únia, nepotrebuje. Podobne sa vyjadril aj vyjednávač s Európskou úniou Drucker. Vláda vraj nemá záujem stavať ani jeden veterný park. Zrejme k tomu prispel široký verejný odpor. Ministerstvo hospodárstva v máji zasypávali tisícky protestných správ od ľudí denne. Búrili sa obce aj samosprávne kraje, vznikali petičné akcie. Vláda priznáva, že zoznam tzv. Akceleračných zón pre veternú energiu vypracovala len preto, aby vyhovela Únii. Brusel chce dokument, dostane dokument. Vybavené, úloha splnená. Realizačné rozhodnutia však budú závisieť od stanoviska obcí, ktorých by sa 220 metrov vysoké stavby týkali. A obce bez zaváhania odkazujú, že veterné parky nechcú. Je to pochopiteľné a je to správne. A dokonca je to, aj keď zelení súdruhovia neuveria, ekologické. Sprzniť si krajinu a zvyšky prírody stovkami hlučných veterných turbín, to by nebol dobrý nápad. Slovensko má dva dobré dôvody na to, aby povedalo plánom Bruselu nie. Prvý je energetický. Slovensko patrí s výrobou čistej nízkoemisnej energie k európskej špičke. Je to vďaka vysokému podielu jadrovej a vodnej energetiky. Investične predražené a nespoľahlivé veterné elektrárne naozaj nepotrebujeme. Druhý dôvod je ekologický. Slovensko je husto osídlená krajina. Nech sa vydáte z akéhokoľvek miesta, hoci ktorým smerom. Do pár minút narazíte na obec. Výnimkami sú národné parky a prírodné rezervácie. A tam asi veterné turbíny nechceme. Postoj vlády nechať to na ľudí a na obce znamená, že nijaké veterné parky nebudú. Investori nemajú šancu, aspoň dovtedy, kým to ostane v rukách verejnosti. Samozrejme, alternatívna scéna okolo progresívneho Slovenska môže v budúcnosti pravidlá prelomiť a vynúcovať si veterné parky direktívne. Dlhou palicou. To by však nutne viedlo ku konfliktom, ktoré by sa pre progresívne hlavy nemuseli skončiť dobre. Svojrázne a tvrdohlavé Slovensko nie je vhodný kandidát na hlúpe experimenty. Ani imigračné, ani očkovacie, ani dúhové či klimatické. Pokusy o prevýchovu Slovákov podľa cudzích šablón spravidla zlyhávali. A nič nenasvedčuje tomu, že by sme raz pod tlakom autorít zmekli.